Viete, čo je nadváha a obezita, kedy vzniká a ako ju určujeme? Čo znamená naše zázračné trio a ako vám pomôže zvíťaziť nad obezitou? To všetko sa dozviete v tomto videu. Volám sa Hanka Vrabcová, som lekárnička a vyše 10 rokov sa venujem výžive a zdravému chudnutiu. V našom centre výživy a zdravia poskytujeme výživové poradenstvo a meriame zloženie tela na prístroji InBody. Pomáhame pri nadváhe a obezite a spoločne hľadáme rovnicu zdravého života. Obezita je chronické ochorenie, ktoré vzniká s množením tukového tkaniva nad určitú hranicu. Tá je podľa pohlavia a veku medzi 20 až 40% telesnej hmotnosti. Človek s obezitou má vnútorné orgány obalené vrstvou tuku, ktorý zaťažuje celý organizmus, srdce, cievy a je jednou z príčin vzniku cukrovky, ochorenia obličiek, rakoviny a mnohých ďalších ochorení. Prečo vzniká obezita? Najčastejšou príčinou obezity je spôsob výživy, nerovnováha medzi množstvom prijatej a vydanej energie, kedy sa nespotrebovaná energia ukladá ako tuk. K obezite prispieva aj sedavý spôsob života, energeticky bohaté potraviny, prejedanie sa, málo pohybu, rodinné stravovacie zvyklosti a genetické faktory. Ako určujeme obezitu? Buď tak, že vypočítame index telesnej hmotnosti BMI, alebo zmeriame obvod pásu, ale najpresnejšie sa obezita určí zistením percenta tuku na bioimpedančnom prístroji, ktorý máme v našom centre. Obezita a nadváha nie je len estetický problém, ale ohrozuje naše životy. Je to civilizačné ochorenie a v poslednom období má veľký celosvetový nárast. Tak napríklad na Slovensku trpí obezitou a nadváhou vyše 60% ľudí. Viem, ako to je cítiť sa zle vo vlastnom tele, mať problémy s krvným tlakom a ťažko sa hýbať. Prežila som to na vlastnej koži, ale dala som tie kilá preč. Pri mojej práci v lekárni stretávam denne veľa ľudí, a vidím, čo im obezita a nadváha spôsobuje a aké majú zdravotné problémy. A preto chcem pomáhať vám všetkým pri chudnutí a zlepšení vášho životného štýlu. Schudnúť sa dá a verím, že to dokážete aj vy. Chcete vedieť ako? Poďte si pozrieť náš overený systém zdravého chudnutia. Základom je naše zázračné trio, o ktorom vám teraz poviem viac. Naše 3 piliere zdravého chudnutia sú strava, pohyb a psychika. Sme prvá lekáreň na Slovensku, ktorá sa zaoberá poradenstvom pri chudnutí, meraním zložení tela na prístroji InBody, kurzami zdravého chudnutia a zlepšením zdravého životného štýlu. Ponúkame individuálne poradenstvo a skupinové kurzy zdravého chudnutia založené na metodike kognitívno-behaviorálnej terapie, ktorá sa venuje chudnutiu komplexne. Čo to znamená? Zostaviť si chutný, nutrične vyvážený jedálničiek, aby ste nejedli stravu navyše oproti plánu pod vplyvom stresu a emócií. Osvojíte si správne stravovacie a pohybové návyky, nové správanie a myslenie. Zvolíte si vhodný druh pohybovej aktivity, ktorá vás bude baviť. Ja som si napríklad zvolila pri chudnutí a udržaní hmotnosti pilates a chôdzu. Ponúkame riešenie, ktoré vám pomôže. Nepredávame však žiadne nesmyselné diety. Zameriavame sa na vhodnú stravu, využívame overené psychologické postupy a odporúčame efektívnu pohybovú aktivitu. Toto je naše zázračné trio, pri ktorom verím, že budete úspešní. Vyriešme raz a navždy vaše trápenie s obezitou. Pozrite si naše web stránky, kde získate informácie o všetkých našich službách. Radi aj vám pomôžeme nájsť tú správnu motiváciu a vôľu, aby ste dosiahli svoj cieľ. Tešíme sa na stretnutie s vami.